a zimné obdobie končí fašiangami, to je dnes práve tá zabíjačka a pochod masiek. Zabíjačka sa začala už od skorého rána. Nechybali klobásky, jaternice, tlačenka ani slanina. Tradičným jedlom tohto obdobia sú však aj pánky, smažené šišky či lustenina. Tretí rok začíname zabíjačky, toto zatiaľ úspešne všetko zvládame. Čím dál viacej ľudí, čím dál viacej výrobkov robíme, čím dál viacej všetkého. Zabíja sa to míňa, sme spokojní, my aj starosta všetci. Hlavným bodom programu bol pochod masiek, ktoré mali v minulosti okrem zábavnej funkcie aj ochranný význam. Mali zabezpečiť úrodný rok a plodnosť hospodárskych zvierat. Fašiangový sprievod je jedna veselá tradícia v Zarieči. Zretneme sa všetci v kultúrnom dome, dáme si masky a potom chodíme po dedine, ideme od domu k domu, zdravíme ľudí, vytancujeme ich a oni nám za to dajú nejaký koláčik, nejakú slivovičku a všetci sme spokojní a veselí. A pomôže to aj našej folklórnej skupine, ktorá toto všetko organizuje. Fašiangovníci niesli od domu k domu dobrú náladu a za odmenu na nich čakalo štedré pohostinnie. Všetci sú veselí, videli ste to tak sami. Asi vidno aj ponúkli tým nás tvorom, koláčikom, že zatancovali pripravené napečené či plastička alebo koláče, šišky, rôzne špeciality. Všetci sme spokojní, skrátka. Je to vidieť? Je. Obyvateľom obce Zarieči želáme, aby im táto milá tradícia vydržala aj v ďalších rokoch a aby bol tento rok pre nich rovnako štedrý ako fašiangový čas.